Srdečne vás pozdravujem, prajem vám šťastný nový rok, v novom roku veľa úspechov, šťastie, zdravie, lásku, veľa dobrých ľudí okolo seba. Ja ich našťastie mám a týmto by som im chcel veľmi poďakovať všetkým, ktorí mi pomáhali a pomáhajú. Vďaka ním sa môžem posúvať vpred. Osobitne chcem poďakovať rodine, mamine, blízkym, priateľom, kamarátom, taktiež asistentke a týmto ľuďom prajem, aby ten nový rok mali lepší, ako bol tento starý. Ja keby som mal zhodnotiť za seba rok 2024, tak podľa môjho názoru bol pre mňa veľmi úspešný, obzvlášť v jednej veci, ktorú tu nebudem radšej spomínať. Takže ja som spokojný a verím, že nový rok bude takisto aspoň šťastí taký úspešný, ako bol rok 2024. Takže ešte raz šťastný nový rok, priatelia, majte sa radi a rešpektujte jeden druhého.